Tak, a tuto bývajú prasiatko. Uvidíš, že to zabere. Ideš pre jedného z nich? Idem sa tam pozrieť. Ale však to je maličké plasiatko. Tak asi spadlo. Ale neviem jesť. Papajko to skočí. Papajko, našiel som to na zvieratku. Dobre, idem. Tak a buď našive. No nikto nedostane. Ani keby chcel. Trampolínka. Vráťte nám hravíka. Nevrátime. Poďte vy sem. Už sme jedného stratili, musíme ho ešte raz dostať. Pomoc, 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 pomoc. To je hravíkov hlas. Tatino, ideš ty. Nie, nech ide Minion, ja pôjdem posledný. Banana, ja dostať naspäť hravíka, uvidieť vy. What? Nevieme ho dostať ani s Minionom. Tak pôjdeš ty teraz. Pomoc, pomoc, pomoc. Zosol si jeho hlas. Choď rýchle. Mám ísť na to zrýchle? Áno, choď, vieš, čo som ťa učil. Dobre. Wow. Poď sem. Dosiahol som svoj rekord. Jo. Ne až tak nadlho. Nie. Pomoc, tatino, pomoc. Už idem, synak, už ťa viem za chvíľku zachrániť. To bude ťažké. Ja vážim asi 100 kilov. Pro Boha, asi ich tam všetkých pripočím, no. Sokro. Pôjdeme na tú vietiaku schopnosť. Kto išiel prvý? Ja. Tak poď ty. Kto išiel druhý? Banana? Tak choď. Vieš čo, ja tu premením za teba. Určite to bude ťažká misia, ale ja to dokážem. Ja ťa dostanem. Čo? Dokázal som to. Hravík, poď, skoč dole za nami. Ja sa bojím. Tak vidíš, ani to nevolelo. Sakru, ako máme to praxiatko? Ja neviem. Ty vieš rozprávať? Tak to som ja ani nepovedal.